Zdravím vás všetkých, vítam vás srdečne šatni. Náplň tejto profesie, keby niekto chcel, ako sa stať šatniarom, je fyzicky zdatný, porozmýšľať musí pri tom, kde čo, ako zavesiť. Ďalej to treba mať v hlave v poriadku a treba samozrejme poznať čísla. Pri príchode hosťov, keď prídu, pokiaľ kabát, dáte lístok a poprajte priežutáku. Po prípade tam môže byť nejaký dialog, konverzácia, ale inokedy tu je kríž. Nikde nikoho, len sedieť v šatni, celú zábavu, ani si nezatancovať. To je riziko povolovania. Dlhá príprava pred natáčaním a myšlienkové pochody, že aké je posolstvo tohto bufetu, tak asi len sme prišli na sprostredkovanie jedla, pitia, výmeny informácií a zníženie dopadu hospodárskej krízy, pretože sme dostali peniaze do obehu, peniaze za alkohol, nealkohol a tam tie slané veci.